Milujúca mama svojho syna chráni a jeho tváričku z pochopiteľných dôvodov neukazuje. Chcem, aby sa s ľuďmi spoznával na základe očného kontaktu a ne na základe toho, že ja mu urobím nejaký fame a ľudia jeho budú poznať a on ich nebude poznať. Z času na čas sa mi stáva buď naživo na akcii niekde, ako napríklad včera, alebo na Instagrame, že sa ma ľudia pýtajú, že Saifa, a prečo prekrývate deckám tvár na Instagrame? Je to asi o tom, aby Sáru ľudia spoznávali predovšetkým v tom reálnom svete, nie v tom digitálnom, a možno je tom samozrejme parameter nejakého súkromia a možno aj to, že nemusí mať na internete v 15 nahodených hneď 15 000 fotiek. Tá storka už medzičasom zmizla po tých 24 hodinách, čo som vás vyzýval, aby ste sa zapojili, a prišlo fakt mega veľa komentárov. 398 ľudí sa k tomu vyjadrilo, čo je fakt úplne senzačná debata. Aby som tomu na záver dodal aj také nejaké rozuzlenie, viete, prečo som sa na to včera pýtal, na to prekrývanie tváre, lebo viete, čo si naozaj myslím, že naše deti nemusí byť úplne vidno, ale viete, ktoré deti by malo byť vidno? Tie, ktoré sú nejakým spôsobom v núdzi. Tie, ktorým hrozí strata rodiny, strata domova. Preto by som vás chcel poprosiť, aby ste pomohli a podporili zbierku Úsmev ako dar. Ďakujem veľmi pekne, ste naozaj perfektní. Každý z nás sa ešte z toho mala podelíme, o čom je teraz celá naša kampaň, aby deti v núdzi bolo vidieť, tak môžeme my, každý z nás, prispieť tomu, aby niekto, kto sa má horšie, sa mal lepšie. Hovorí Radoslav Dráb z Úsmevu ako dar.